máva pravidelne. Už mal 3 milióny kusov a sa zaprášilo. Vieš? Ale Marek, rozbehni sa, kľúčkuj. Jak to má byť nastavené do piče? 100 metrov to je kde? Nestrieľaj na môj terč, na hen. Malo by to, že ona ísť. Zásobník musí ísť v puške. Myslíš? Jasné. Zásobník musí ísť v puške. Ja ani. Kľud. Aby si nepokojoval, ty blázen. Počúvaj, Miro, hej! Počkaj, toto je ten zhoretý. Že takto sa to nabíja. Cez pušku musíš vedieť to nabíjať. Marek, ne je to tak. Začal? Nie je to tak, lebo to nedržíš, to líta keď krížom Tam krážom. je, ale... To krížom krážom líta. Chod na bok. Hop. Áno, lebo to staré Mausery sa takto nabíjali tiež z hora, sa takto tam. Musíš tam svítku. Je to vypeviny. Ja, vidíš to tam? Zatlačí dole. No, vyskúšaj. Náboj, alebo? Áno, pásik. Ty kokos, náboj. My sme kokoti. No plaváci musia dojsť, chápete chlapi? Jasné, Máme školenie z Devinskej, sme školení. áno, Devinské. Á, je nabitým. No ste. Kurva to volal dobre toto, že to... Pekná vec, no. No počkaj, ja sa idem vyskúšať, či to funguje. Všetkých Či 30 to tam dá? funguje na mojem. Dá 30 dole, len po 10 musíš tam dávať. No, 10 ich dáme, no. Ty kokos. Takže po sebe sa tam hodia. A lámať, no? No, Paráda, ne? My sme debili. Ale tiež nám nejde poradiť skôr do piče. Vy to je kokotý pásku. Na môj Hekler to nevie do piče, no. A najlepšie neodhadzovať, keď kúpiš iné patrony, pekne si doma napaskuješ do toho, ľahko. Kúpime títo. Buduješ. Tak vieš, ideš polovníkovi, kúpiš za 9 korún kus. No, 9-10 korún, no. Je to istý? Barnaul. Barnaul. To je najlacnejšie ako z tých už No normálne. ale to má potom nakopnúť, Nevybajte lebo pokotať. ja mám teraz od Rakúšáka Barnauldy 308 a 6 korún gula vychádza. Ale musí 4000 kúpiť. Koľko, čak nevidím ten terč. A ináč on má aj tieto. Čo? Fritz. Rič má aj tieto? Ale Barnauli. Drahšie ako tieto. Stojí 308 a 6, tak čo stojí? No tak 5-4, no ale furt to je drahšie ako... Kokos, ale to je jaká finta? Kokotom, hen. Náboj! Náboje zatlač! Finty, triky z Ameriky. Ty kokos. Tak ale má to logiku, lebo keď nemáš čas sa tam Takže to iba jebkať. cez tu dá. No. Ide sa, no.